zbavili sa svojich manželov aby mohli znova začať žiť. Konečne sa nás usmielo šťastie. Čo to nevidíte? Ale nový život. Dobrý večer, poručík Nekula, kriminálka Brno. Teď sme truchlící v dobe, ktorý je na hraj Milence a neposlouchaj popík. Ja truchlím takto. My to tak na Slovensku robíme. Čierne vdovy. V stredu o 22.40 na Jojke.